We choose to go to the moon in this decade and do the other thing. Mala som sen, že naše nohy budú stáť na mesiaci. Pre ľudí nášho veku a nášho postavenia nereálny sen. Tak aspoň na mesiac kamení. Prenčov. Ako farár tu pôsobil Andrej Kmeď a rád sa túlal po okolitých horách. Ospieval hlavne sitno, ale neopišiel ani hory, kam sme sa vybrali dnes. V doline Bukovinského potoka je mrazivo. Zbytočne sme sa obávali blata. Križuje nás stádo laní. Na chvíľu stojte ešte. Ešte ideme, ale ľudko potrebujeme pohybe. Nebolo nám dlho zimno. Strmý výstup na masív hlavy nás dokonale rozohrial. Lesná cesta mladým lesom nie je veľmi vychodená, stačilo však ísť stále hore. Otvára sa výhľad na Sitno. Dostali sme sa na hrebeň. Skalnatý západný okraj hlavy má rozsiahle balvanovisko. Divočina rozsypaného andezitu nás ihneď zvábila. Mnohí z našich súčasníkov to majú v dnešnej dobe v hlave usporiadané podobne. Sme tu bivakovali. Do Mantovánu už nepachneš. Ale fotúre môžem povedať, ale fotúre. Severný okraj vrchu je strmší a ešte ťažšie dostupný. Vrchol. Nie je označený. Hrebeň hlavy je dlhý a občas ťažko priechodný. Húštiny striedajú kamenné polia. Dlhý úzky hrebeň naznačuje, že žeravá láva tu zaplnila paleodolinu a erózia z nej vypreparovala skalnatý pás s rozpadávajúcimi sa okrajmi. Typickou doskovitou odlučnosťou.
fotila som. Vieš, také som obral jedno. Hej, kvôli fotke jedne sa oplatí sem dole. Vraj biotiticko, amfibolicko, pyroxenický andezit. Nech ti závidí. Zapózujeme. Kde sa vydriapali? Pekné to bolo. V sedle mali poľovníci chatku, ale už veľmi neslúži. Začíname stúpať na Saský vrch, označovaný najnovšie z neznámych dôvodov ako Sásky vrch. S výškou 712 metrov je to široko ďaleko najvyšší vrch. Po jeho svahoch sú rozkotúľané balvany. Rozpad andezitu je značný. Po vychladnutí vulkánu došlo k horotvorným procesom, ktorý lávové prúdy rozlámal. Lávový prúd na Saskom vrchu bol doslova vstýčený. Konkávny kameň je tu. Vrchol zdobí historický nápis. Na Saskom vrchu stála Filagória, o ktorej písal aj Andrej Kmeď. V roku 1920 tu bol krásny výhľad na Sitno z rozhledny. Po jej zániku zanikol aj rozhľad. Ale sú tam napadané kmene dole. Pôvodne viedla turistická značka z Hontianskych Nemiec cez Kohárieho dúb a Kráľovce Krnišov aj na Saský vrch a ďalej cez Horáreň Razdelie do Žibritova a na Banský Studenec. Pre výhľadových turistov bola neatraktívna a dnes z nej zostala len čas zo Žibritova do Banského Studenca. My výhľadoví nie sme a lomíme sa ďalej po zvyškoch lávových prúdov. Jeden z nich zanechal na tiahlom hrebení akúsi skalnatú chochuľku. Aj tu sme objavili podobný nápis. Ja? Prílož. Je to malá troska lávového prúdu. Ale milá. Toto.
Cestu k mesiac kameňu hrebeňom nám prehradila mladina a tak sme zostúpili na lesnú cestu. Pod ňou je výrazný pás andezitových brál. Pomerne vysokých. Zostup pomedzi ne je síce dosť náročný, ale naučili sme sa, že brala treba obdivovať z dola. Tu bolo čo obdivovať. Také rysie ležovisko. Medzi mesiac kameňom a havranom čnie nad dolinou vysoké bralo. Pozrieme si ho. Popod atraktívne vysoké bralo vedie múrikmi upravený, ale pomaly už zabudnutý chodník. Bývali doby, keď sa do týchto hôr chodilo hojne. Týmto chodníkom sa dá obdivovať bralo dookola, ako pri lete okolo mesiaca. Chodník vedie aj popod mesiac kameň, pod ktorým priekopník slovenskej fotografie Pavol Socháň zvečnil v roku 1899 jednu hornú partiu. Súčasné partie sem chodia za výhľadmi. Pohľad do Štiavnickej brázdy rozhodne stojí za námahu. Mesiac kameň. Mesiac je hore na kameni. Mesiac kameň. Tada. Najbližšie je svätý Anton, rovne za nimi Ilia, Štiavnické bane, Tanát a Paradajs. Ja mám kreslený chodník, ale... A spoločná vrchovanie. Aj tento mesiac vidieť? Ľubko, poďme na spoločnú pri mesiac kameni. Mesiac kameň je nielen zaujímavý názov, zaujímavý je aj vrch. Dávno, to bol jeho koláč. Aha. Ale to rád počujem. Nie, vidíš, to som už dávno nerobila. Lebo nie je kyslé mlieko, už sú len zahysanky a tak. Čo? Na mesiaci kameni. Plánovaný máme zostup do svätého Antona a nemôžeme sa už zdržiavať. Zišli sme na asfaltovú zvážnicu, ktorá vedie vysoko nad dolinou rieky Štiavnica. Keďže zachádza hlboko do pivovárskej doliny, skracujeme cestu dole svahom. To sme tomu dali.
došli sme bez straty kvetinky. Po mesiaci sme síce nechodili, ale aj mesiac kameň stál za to.